Nie, hudba. Poczekaj, nie idzie to. No to. Czemkasz mi kresza? Jak jazdzik ten kresz na lopacie? Jak miłka kresza? Szak przestań! Ale ty si sa nie, to si spadol, to neplatí. Máš zlý tento, zlý checkpoint. Či ten puntík. Čakaj, jak si s tým nebudem. Ahoj, ty si robíš z roboty srandu, toto je vážna robota. Ty robíš srandu z roboty. To je vôbec nie sranda. Aj tak je dobre. Perečita? Však ale chcem kreša. Však choď vonku. Krešiš šiel na jablčka. Nie, ja chcem jablčka. No, kukos, dobre. Tak urob kreša. Hej, urob. Urob kreša. Juhu. To sa nedá. No ale. Tu je ešte pekne. A tu je škaredá búrka. No až toto je tá banka, už mnohokrát spomínaná. Prvýkrát by teraz spomínaná. Aj prvý. A tu je taká burka, sa ťahne. O chvíľu začne pršať. To znamená, že my nebudeme môcť robiť. A už aj vtaky idú preč. Čo tu jeden vták vyjame? Kopeme rúru. Kopeme rúru. Toto z jazera, toto rúru jazera, kopeme. Rúru z jazera. Prišiel Poláško a povedal, to je náš šéf. Prišiel a povedal, musíte kopať, kým nenájdete rúru. Hovorím, na jazere býva. Nie, tu je rúra, hľadajte. A tu sme svetlo. A tu není rúra. Poď von už. Ideme dať prestávku na týždeň. No a tu je náš, tu je náš pracovný stôl. Tu je náš pracovný stôl. Zasratie, kým si robil, tak, čo si? No a tu je hudba, hej, tu to hraje. Ič nabrať vodu. Tu je voda. Nie, ja mám tu pohár. Tu je zákres, kaj? Tu je zákres. Takto to vyzerá. Znamená, že toto je tu schody, to je tamto tam. Hej. A tu bolo kopané pred pol rokom. A takú jamu oni vykopali. Lenže mali bager! Ty hlupý bager. Ja z toho bager. A on príde a tu povie, tak tu stajal, tak to kopte tu. Tak kopte tak. Hovorím, pozerám, tak pozerám do jamy, jak pozerám, nič. To tak, začne pršať a potom dáme prestávku. Dovidená!